Rozpráva. Ide generálny riaditeľ Juraj. Nie, a, nie, nejde. Nie, Juraj. A je v Čeli. A je a, Marian Riegel, takisto kola z CVA Košice. Ako sa vám páčilo na Ski Tale Day? Kolaska? Bomba, pecka. Áno, a tu máme vlastne potenciálnu víťazku, tak? Kajlinku. Organization is very good. Ako dvojročný potenciálny šampión vo svojej kategórii, musím uznať, že bolo to veľmi ťažké. Silno mi konkuroval pes na snowboarde, čo chcel prepnúť pesničku, ale super, gratulujeme. Takže pred sebou vidíme potenciálneho víťaza prvého a druhého kola. Ako sa vám páčil druhý ročník Ski Kolas Cup? Som veľmi spokojný, páčil sa veľmi. Počasie nám vyšlo, zjazdovka výborná, trať pripravená výborne, ľudia, ktorí nás zišli, si myslím, že kamarátsky super, nálada výborná, maximálna spokojnosť. Popri tom aj dosiahnutý výkonný. No doubt. Ďakujem pekne za rozhovor. Super.